Vítajte na našom 10. a to poslednom kurze, kde si preberáme niečo ohľadom základov improvizácie, ako sa v nej zlepšiť a ako sa aj zlepšiť v kontrolovaní trémy a stresu. Najprv si povedzme niečo ohľadom Kairosu. Už v prvom kurze sme si povedali, že existuje niečo ako etos, logos a pathos, ale nepovedali sme si, že existuje niečo ako aj štvrtý aspekt a to sa volá Kairos. V doslovnom preklade to znamená koncept, ale v podstate je to aspekt náhody. To znamená, že urobíte niečo do detailov tip-top, že sa nič nepokazí, ale predsa len tam nejaká tá šanca, že sa niečo pokazí, ale nezúfajte, presne na to vám slúži improvizácia, o ktorej si niečo povieme. Ale poďme si predtým povedať niečo o tréme a stresu. Tréma je dôležitá, je dobré, že ju máte, pretože znamená, že to, čo idete robiť, tak vám na tom záleží. Že ste do toho dali tú prácu a chcete, aby to vyšlo fakt dobre. Trémy sa nedokážete zbaviť, ale dokážete sa zlepšiť aj kontrolovaní. Lebo ako povedal Mark Twain, na svete sú len dva typy rečníkov. Tí, ktorí sú nervózni a tí, čo klamú. Tí, ktorí sú nervózni, dali do toho prácu a tí, čo klamú, to majú na háku a nejde im o to, čo povedia, ale dostanú iba nejaký scénar, podľa ktorého sa musia riadiť a nerozmýšľajú nad tým hovoreným slovom. Najprv, aby ste vedeli kontrolovať svoju trému, tak musíte zistiť, z čoho máte strach. Niekto má strach z toho, že zabudne text. Na to vám dokonale dokážu pomôcť cue cards. Sú to malé kartičky z formátu A6 až po A4. Väčšinou ich môžeme vidieť u moderátorov v telke. Je dôležité, aby ste si na tieto kartičky nepísali scénar, pretože ak zabudnete nejaký ten text a snažíte sa nájsť to slovo, tak ho nenájdete a zapletíte sa ešte viacej. Taký menší funfact tomu je ešte, že je dôležité, aby ste si to dali na nejaký tvrdý papier alebo niečím podložený, pretože ak sa vám budú teraz ruky, tak to bude vidno a bude sa vám horšie gestikulovať. Ďalší strach je nefunkčná prezentácia. Je dôležité, aby ste si tú prezentáciu vždy pozerali predtým, či funguje a prípadne ju rozšírili do iných formátov, ako je PDF alebo iná aplikácia na prezentovanie. Taktiež je tu strach z neúspechu, ale tým, že ste venovali tomu dostatočnú prípravu a tým, že pozeráte tento kurz, je jasné, že ste venovali, tak sa nemáte čoho obávať. Potom tam máme aj strach, že sa strápneme. Ja mám také porekadlo, že je lepšie sa strápniť, ako byť nudný. Samozrejme, stáva sa to a nemáme tomu ako utiesť, ale je to najmenšie, čo sa môže stať. Čo funguje na trému, každému funguje niečo iné. Je dobré vedieť, čo funguje vám a v tom prípade to použiť, alebo nejaké základné veci, napríklad ako pohyb. Vaše telo a mysel zamestnáte nejakou fyzickou aktivitou, takže prestanete myslieť na tú trému, prestanete myslieť na to, že za chvíľku musíte prezentovať niečo veľké, malé, to je jedno. A keď sa vrátite, tak budete spokojní s tým, že ste vydali nejakú fyzickú aktivitu a už budete v kľude. Niekto rád počúva hudbu, uspokojí to a začne rozmýšľať nad niečím iným. Taktiež je napríklad rečnícke alter ego. Proste si poviete, že je showtime, úplne prepnete a vydáte zo seba to najlepšie. Alebo porozprávať sa s publikom, tým, že si vytvoríte nejaký chvíľkový vzťah a viacej sa k ním priblížite. Už to nebude to, že prezentujete niekomu cudziemu, ale budete mať v publiku kamarátov. A čo teraz, keď sa niečo pokazilo? Tu nadchádza improvizácia, o ktorej si povieme práve viacej. Je dôležité, aby ste neupozorňovali na chyby, lebo ak si ju nikto nevšimol, tak iba vy viete, čo má byť v tej prezentácii, čo sa tam má diať a čo ste pokazili alebo nepokazili. Ak si to niekto všimol, tak to prichádza na rad humor. Humor je veľmi špecifický a je to jedna z najťažších disciplín. Humor je dôležitý v prezentácii tým, že má byť nečakaný. Alebo to nadväzuje na to, čo ste povedali predtým, ale nikoho by nenapadlo, že to dokončíte takto. Najdôležitejšie pri prezentácii je spôsob, akým ho podáte. Musí znieť prirodzene a nie umelo. Dôležité je, aby ste sa mu aj vy zasmiali. Návod na to, ako byť vtipný, neexistuje. Proste to skúšajte viacej a viacej, alebo sa niekoho spýtajte, čo im príde vtipné. Váš vtip by mal byť pochopiteľný a keď ho už musíte vysvetľovať, tak je zle. Čo urobiť, keď vtip nevyjde? Určite ho nejako neopakovať alebo sa ho snažiť vysvetliť. Je pre vás dôležité, aby ste očakávali s tým, že sa nikto z publika nezasmeje. A keď sa už niekto zasmeje, tak im dajte priestor na smiate, na chvíľku stopnite a potom pokračujete vo svojej prezentácii. Humor je najlepší, keď sa snažíte vybrúsiť nejakého problému. Napríklad nefunguje prezentér, alebo máte nejakú očividnú chybu vo vašej prezentácii. Ako sa stať improvizačným profíkom? Prvá vec, čo by som navrhol, je partička. Proste si s kamarátom zadáte nejakú scenériu a musíte na to vytvoriť nejaký príbeh alebo čo sa tam má diať. Určite to poznáte. Ďalšia vec je prezentačné karaoke. Niekto vám urobí prezentáciu s tým, že vy neviete, čo tam bude a bude stavané iba z obrázkov. Vy sa na tie obrázky budete pozerať a budete sa tomu snažiť niečo vysvetliť alebo vytvoriť nejaký príbeh. Taktiež zamyslieť sa nad tým, čo vám nejde a takto sa nejako zlepšiť v tom a stále si to opakovať. Alebo skvelá je aj konferencia TED Talks, ktorá má heslo, že myšlienka sa oplatí šíriť. Sú tam vlastne ľudia, ktorí vyprávajú niečo o sebe, nejakí podnikatelia alebo nejakí výskumníci. Poďme si to zhrnúť. Identifikovať strach, musíte zistiť, čoho sa bojíte a musíte to nejako prekonať alebo zistiť, čo vám v tom pomáha. Taktiež, s trémou sa dá pracovať, môžete sa v nej zlepšovať, môžete si s nej urobiť vtip.
S tým, že sa strápnite, to sa proste stáva, môžete tam niesť nejakú štipku humoru, z ktorej sa každý zasmeje a budete mať aspoň nejaké body naviac. Taktiež je skvelé precvičiť si improvizáciu, buď môžete vyskúšať niečo vaše, alebo to, čo som navrhol v minulom slajde. Toto bolo pre tento diel kurzu všetko, dúfam, že vám to pomohlo s vašou trémou a nejako ste sa zlepšili vo svojej improvizácii. Videli ste, kde som používal improvizáciu ja?